Čo je vlastne zdravé jedlo? Je to šalát, ovocie alebo niečo úplne iné? Každý o tom hovorí, ale málo kto to vie jednoducho vysvetliť. Poďme si v tom konečne spraviť jasno. Keď sa povie zdravé jedlo, veľa ľudí si predstaví niečo nudné, bez chuti a bez radosti. Len zeleninu, vodu a žiadne obľúbené jedlá. A úprimne, kto by takto chcel jesť každý deň? Lenže pravda je úplne iná. Zdravé jedlo nie je o tom, že sa musíte vzdať všetkého, čo máte radi. Je to hlavne o rovnováhe. O tom, čo jete väčšinu času, nie o tom, čo si dáte raz za čas. Zdravé jedlo je také, ktoré dodá telu to, čo potrebuje. Energiu, vitamíny, minerály a živiny. Pomáha telu fungovať správne, cítiť sa lepšie a mať viac energie počas dňa. Naopak, problém nie je v jednom koláči alebo píce. Problém je vtedy, keď sa z takýchto jedál stane každodenný zvyk. Telo potom nedostáva to, čo potrebuje a postupne to začne cítiť. Dôležité je uvedomiť si, že zdravé jedlo nemusí byť komplikované. Nemusíte sledovať každú kalóriu ani jesť len dokonalé jedlá. Stačí robiť lepšie rozhodnutia častejšie. Napríklad pridať viac ovocia a zeleniny, piť viac vody alebo obmedziť spracované potraviny. To sú malé zmeny, ktoré dokážu urobiť veľký rozdiel. A teraz úprimne, čo je lepšie? Jesť extrémne zdravo týždeň a potom to vzdať? Alebo jesť rozumne dlhodobo a bez stresu? Odpoveď je jasná. Zdravé jedlo nie je dieta, je to spôsob života. A ten by vás nemal trápiť, ale naopak zlepšovať váš život. Zdravé jedlo teda nie je o dokonalosti, ale o rovnováhe a zdravom rozume. Ak sa vám video páčilo, dajte like a odber kanálu Tvoj zdravý život. A v ďalšom videu sa pozrieme na najväčšie chyby, ktoré robíme pri stravovaní. A možno ich robíte aj vy.